Neznášate prípravy na maľovanie a kvapky farby všade naokolo? Predstavujeme Poident Paint od GML. Stačí doslova priložiť a maľovať. Vymaľujte si celú miestnosť za menej ako hodinu. Poident Paint od GML je na maľovanie okrajov najlepší. Vždy dokonalé výsledky. Nemusíte behať hore dolu po rebríku. V rukoveti sa skrýva otočný adaptér na tyč, ktorú jednoducho pripojíte. Vymaľovať strop nebolo nikdy jednoduchšie. A takto to funguje. Stačí naliať farbu do nádoby a prejsť aplikátorom cez kotúč. Udrží o mnoho viac farby ako bežný valček a jeho povrch je väčší ako 8 cm štecov. Špeciálna maliarská podložka je vhodná na hladké aj na drsné povrchy. A čo je najlepšie, farba vôbec nekvapká. Vymaľujte stropy bez rebríka a neporiadku naokolo. Hravo sa dostanete cez okraje a bez problémov vymaľujete okolo lustrov či primontovaných predmetov. Špeciálne navrhnutý tvar farbu udrží a vymaľuje len to, čo treba. Namaľujte dvere, kým sú ešte na pántoch. Bez kvapkania, bez ťahov štetcom, len sa pozrite na ten výsledok. Stačí doslova priložiť a maľovať. Ľahko vymaľujete steny, stropy i rohy miestnosti. Je ideálny na komplikované maľovky, tesné priestory a drobnosti, ktoré sú ťažko prístupné. Vymaľujte s ľahkosťou vďaka Poident Paint od GML. Kúpte a vyskúšajte ho už dnes.